Priatelia, príjemný dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, priatelia turistiky, histórie a dobrej zábavy. Vítajte tu na Pustom hrade Zvolen, na našom 29. ročníku vlastivedného a turistického podujatia Národný výstup na Pustý hrad Zvolen. Podujatie pripravilo mesto Zvolen, Zvolenské kultúrne centrum, Matica Slovenska a občianske spoločenstvo Štúrov Zvolen. No ale ako sa vraví, radšej kratšie vety a dlhšie klobásy, pán viceprimátor Vladimír Lupták vás teraz oficiálne privítá na tohtoročnom ročníku číslo 29. Dobrý deň, prajem vážení hostia, vážené dámy, vážení páni. Je mi potešením vás tu privítať toľkýchto na tomto našom krásnom výstupe na Pustý hrad, keď sa v roku 1992 začal výskum na tomto hornom hrade. Rok na to vznikla myšlienka, že by nebolo zlé urobiť aj výstup spojený s týmto miestom po začatí výskumu. Keď si predstavím, že pred tými 30 rokmi, lebo teraz prebieha 30. sezóna, tu trčalo iba časť tejto brány, všetko ostatné bolo pod zemou a na dolnom hrade trčal iba z toho horného donžona iba asi dvojmetrový pásik a to všetko za 30 rokov sa vykopalo z podzeme, našli sa tu kopy archeologických nálezov, máme tu dva hrady hore, jeden hrad dole, ale o tom bude rozprávať Janko Beliak. Ja som strašne rád, že vás môžem všetkých privítať, verím, že sa budeme dobre zabávať a na kultúrnom programe a aj sa tu budeme spolu dobre cítiť a prajem vám príjemný deň. Ďakujeme. Ďakujeme viceprimátorovi Vladimírovi Luptákovi za oficiálne otvorenie tohto ročníka. Ja pripomeniem, že naozaj sa už 30 rokov, 30. sezóna archeologická prebieha tu na tomto hrade a tento výstup má poradové číslo 29, to preto, lebo sa išlo oficiálne až o rok neskôr. No ale zároveň ešte pripomeniem jedno výročie. Tohto roku je práve 90 rokov, čo by sa dožil jeden zo spoluzakladateľov myšlienky Štúrovho Zvolena a vrátane toho teda aj výstupu na Pustý hrad, Ján Miroslav Pinka. Takže spomeňme si na chvíľočku na neho a poďme ďalej. Už ste si všimli, že sem prišli naši cyklisti. Cyklojazda histórie patrí už tradične k podujatiam viažúcim sa na tento národný výstup na Pustý hrad. Takže ja by som teraz poprosil zástupcu cyklojazdcov pána Petra Drozdíka, aby nám prišiel povedať o tohtoročnej cyklojazde a zároveň, aby odovzdal spolu s pani Monikou Moravcovou kolík, ktorý nazbierali so stužkami počas svojej jazdy. Takže aj ja prajem všetkým príjemný, pekný deň. Sme veľmi radi, že počasie nám praje a že môžeme v takomto príjemnom prostredí odovzdať pozdravy z miest. Naša cyklojazda histórie Spišský hrad, Pustý hrad tento rok oslavuje okrúhle výročie 20 rokov. My sme tento rok prešli trasu zo Zvolena cez Čertovicu, Svit, Poprad, Levoču, Spišské podhrade, Spišský hrad, kde sme štartovali za účasti Zuzky Ištokovej, Janka Beliaka a primátora Spišského podhradia. A následne sme sa vracali cez Spišskú Novú Ves, Brezno, následne sem do Zvolena. Sme veľmi radi, že 20. ročník poctil svojou aktívnou účasťou primátor mesta Spišské podhradie, Michal Kapusta. Ja by som ho tiež poprosil, keby povedal pár slov k tejto cyklojazde. Poďte, pán Kapusta. Pozdravujem vás všetkých zo Spišského podhradia a zo Spišského hradu. Včera sme štartovali na Spišskom hrade s výstrelom z diela a som veľmi rád, že takáto spolupráca funguje už 20 rokov. Veľmi sa teším, že aj my zo Spišského podhradia sme tu prišli, sme tu štyria, čo sme bicyklovali, plus jeden šofér ako doprovodné vozidlo. A myšlienka, ktorá vznikla pred 20 rokmi, spojiť Pustý hrad so Spišským hradom, ktorý je zapísaný do zoznamu UNESCO od roku 1993 a zároveň pomôcť zveľadiť alebo ukázať na novo toto miesto, ktoré po výskumoch sa ukázalo, že je podstatne väčšie, ako sa zdalo. Ma to veľmi teší.
Ďakujem pani primátorke, pánovi viceprimátorovi, bo poznám ich osobne. Verím ich za priateľov a som veľmi rád, že môžem sa vždy tešiť niekedy v auguste, že príde Peťo s Monikou do Potradia a ukáže novú trasu, novú cestu, a kde pôjdeme. Dneska som to dal prvýkrát na elektrobicykli zo Spišského Potradia. Bol som tu už asi dvakrát, som tu dneska tretíkrát. Teším sa a pozdravím všetkých zo Zvolena. Všetko dobre. Ďakujeme, pán primátor. A ja ešte skôr, ako dojde k tomu odovzdaniu kolíka, by som povedal, že keď tu spomíname 20 rokov cyklojazdy histórie, že tu máme aj autora tej myšlienky prepojiť tieto dva hrady cyklistickou jazdou, a to je pán Ľubo Porúbsky, ktorý bol vášnivý cyklista, teraz vášnivý motorista na svojich koňoch. A ako vieme, tak on má toľko kilometrov najazdených, že by to obišlo skoro rovník, a v sebe má toľko železa po tých haváriách, že by to uživilo Podbrezovu. Takže teraz by som poprosil, aby sme odovzdali ten kolík. Monika Moravcová. Pán viceprimátor, to všetkých cyklistov, ktorí sa zúčastnili cyklojazdy histórie, vám odovzdávam túto putovnú pochodeň. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne za túto pochodeň, aj za túto krásnu myšlienku, ktorá je, ja som veľmi rád naozaj, že je tu primátor Spišského Podhradia, lebo naozaj naše vzťahy sú nadštandardné a ľudský sme, môžeme sa nazývať priateľmi, čo je veľmi krásne, že až takto ďaleko tá spolupráca prerastla, a verím, že to bude ďalej pokračovať a budeme sa tu takto stretávať ďalej a s cyklistami, ktorí budú spájať tieto dva obrovské hradné komplexy. Takže ešte raz príjemný deň. Takže ďakujeme cyklojazdcom aj pánu viceprimátorovi za to, že prijal túto krásnu myšlienku, ten symbol tej cyklojazdy, tých kolíkov a tých stužiek je už na stovky za tých 20 rokov. No a keďže sme tu na pustom hrade, tak ja by som si dovolil pozvať k mikrofonu ešte jedného človeka, a to vedúceho archeologického výskumu pána doktora Jána Beliaka, aby nám povedal čosi o tohto ročnej sezóne a aby vám povedal aj niečo, ak by ste mali chuť na prehliadku. Dobrý deň prajem, teším sa, milí priatelia, že ste opäť prišli na výstup na Pustý hrad. Aktuálne prebieha 30. sezóna archeologického výskumu a obnovy Pustého hradu. Teším sa, že napriek komplikáciám ideme úplne naplno. Získali sme granty, ktoré sme mali naplánované. Vďaka tomu sa realizujú tri archeologické sondy, ktoré boli opäť bohaté na archeologické nálezy. Tie si môžete pozrieť pri našom stánku, pri archeologickej základni, vedľa toho veľkého altánku, ktorý je tu v strede Horného hradu. Medzi nálezmi bude aj táto svetojakubská mušla, ktorá bude dneska venovaná účastníkom. Z Pustého hradu už máme tri takéto mušle, aj tento rok sme našli ďalšiu. Je to symbol pútnikov z 13. storočia, ktorí sa zúčastňovali púte do Compostely. Archeologický výskum prebieha paralelne s obnovou Pustého hradu. Tento rok sme naplánovali obnovu veže aj vo východnej línii opevnenia Horného hradu, z ktorej sú krásne výhľady smerom na mesto, smerom na Polanu. Takisto sme... A máme tu pozdrav z neba. Ale hučí. Rovnako každú chvíľu začne dokončenie obnovy veže Komitátneho hradu. To je tá veža, ktorá sa tu nachádza v našom susedstve. Na najvyššom mieste Pustého hradu na kote 571 metrov nad morom. Pribudne tam tento rok ešte schodisko z oceľovej konštrukcie a na samom vrchole veže bude umiestnená plošina aj s tabulami, ktoré návštevníkovi aj sprístupnia vyhliadku, aby vedel, ktoré kopce z Pustého hradu vidí. A veľkú radosť mám aj z toho, že potom, ako bol na Pustom hrade urobený naučný chodník v roku 1997, 2001, 2012, tak tento rok sme ho kompletne zaktualizovali, pribudli nové informačné tabule, ktorých je spolu 21, a prinesú vám aktuálne informácie o výsledkoch archeologického výskumu i o flóre a fávne hradného kopca. Dovolím si aj poďakovať za tohtoročnú archeologickú sezónu predovšetkým našim pracovníkom, ktorí sa volajú Draci z Pustého hradu, ale aj donátorom,
na prvom mieste mestu Zvolen, ktoré už 30 rokov financuje obnovu a výskum Pustého hradu, ale aj Banskobystrickému samosprávnemu kraju za podporu informačného systému i letnej školy archeológie a rovnako Ministerstvu kultúry za to, že zachovali ten unikátny projekt zapojenia nezamestnaných do obnovy kultúrneho dedičstva. Po predstavení sokoliárov ja vás budem čakať, tých, ktorí budete mať záujem o prehliadku Pustého hradu, o moderovanú mnou a kolegami pri tejto prvej informačnej tabule na Hornom hrade, tu ako je ten infostánok so zelenou strechou. Malo by to byť okolo 12. a potom vám dopoviem všetky dôležité informácie z tohto ročnej archeologickej sezóny. Ďakujem veľmi pekne a teším sa. Ďakujeme Jánovi Beliakovi za jeho slova. Ja len teda pripomínam, že o chvíľ bude tu na program také divadelné predstavenie historické. Po ňom budú vystupovať sokoliári svätého Bavona a po tom vystúpení sokoliárov sa teda tí, čo máte záujem o prehliadku tohto ročnej sezóny a jej výsledkov, tak pri tej informačnej tabuli vás zoberie pán Ján Beliak na tú moderovanú prehliadku. Ja teda ďakujem teraz pánu viceprimátorovi a všetkým hosťom, ktorí prišli sem k nám za to, že nám pomohli otvoriť toto podujatie a vám prajem krásne predpoludnie na 29. ročníku výstupu na Pustý hrad. Ďakujem vám, priatelia.